Nová Honda Civic. V Európe bude dostupná už iba s hybridným pohonom. No a ja som sa s ňou vybral na asi najkrajšiu cestu pri španielskom Madride, aby som zistil, či v nej zostalo trošku toho šoférskeho DNA. Pretože predchodca jazdil perfektne. Tak v prvom rade, čo nám hybrid dal? No dal nám predovšetkým absolútne bleskovú reakciu na každé jedno zošliapnutie plynového pedála. Skrátka, ja na to šliapnem a to auto okamžite vystrelí dopredu. Okamžite mám na predných kolesách 315 Nm krútiaceho momentu. Je to dané tým, že kolesá tu primárne roztáča elektromotor. Čiže tá jazda je pocitovo veľmi blízka, ak nie identická s elektromobilom. Hej, takéto niečo by benzínová 1.5 nedokázala ani v tom najlepšom sne. Až som bol zvedavý, ako si predná náprava poradí s tým návalom krútiaceho momentu. A čuduj sa svete, poradiť si s ním vie veľmi dobre. Minimálne tu na španielských asfaltkách. Áno, keď na to vyslovene tupnem na výjazde, tak vtedy mi trošku musí pomôcť elektronika, vtedy pribrzdí vnútorné predné koleso, ale deje sa tak, čo ja viem, v 5% všetkých prípadov. Skrátka, keď mám trošičku cit v pravej nohe, tak tie predné kolesá to veľmi, veľmi pekne dokážu preniesť na cestu. Napokon pomáhajú si širokými pneumatikami. Máme tu 235. Čo nám hybrid vzal? Nuž otáčky benzínového motora nie vždy ladia s tým, ako práve šliapem na plyn. Trochu mi chýba pocit priamého spojenia medzi motorom a pedálom. Druhá vec je vyššia hmotnosť. Tá sa prehúpla cez 1,4 tony, no pocitovo Civic ťažký nie je. Je zaujímavé, že to auto nepôsobí nejakým náhlivým dojmom. Nie je také umelo športové, že by malo extrémne citlivé riadenie okolo stredovej polohy. Nie, ono pôsobí úplne normálne, povedal by som komfortne, veľmi príjemne. A potom, keď na to človek začne tlačiť, tak skrátka... Hybridný pohon funguje rovnako ako v ostatných Hondách, ale môžeme si to v rýchlosti prejsť. Civic dokáže jazdiť aj čisto na elektrinu. Batéria však má kapacitu iba 1,5 kWh, takže elektrický dojazd sa pohybuje niekde na úrovni 2 km. Batéria sa nedá dobíjať z externého zdroja, dobíjajú buď rekuperácia alebo spaľovák. Čiže Civic dokáže jazdiť aj čisto na elektrinu. Najčastejšie však jazdí v hybridnom režime. Vtedy kolesa stále roztáča iba elektromotor, ale naštartovaný je aj spaľovák, ktorý otáča generátorom a vyrába elektrinu. Kolesa roztáča elektromotor a spaľovák vyrába elektrinu. Pri vyšších rýchlostiach, približne nad 80 km za hodinu, vyšších a ustálených, sa nám hybrid prepína do pohonu spaľovacím motorom. Zopne sa premosťovacia spojka a benzínový dvojliter priamo roztáča kolesá, prípadne aj vyrába elektrinu. Elektromotor dosahuje výkon 135 kW, 184 koní a 315 Nm, zatiaľ čo dvojliter nejakých 143 koní a 186 Nm. A preto, vždy keď potrebujem zrýchliť, vždy keď na to dupnem, potrebujem predbehnúť alebo stúpam do kopca, auto sa prepína do hybridného režimu. Bez ohľadu na aktuálnu rýchlosť.
Skrátka tak, aby keď potrebujem dynamiku, zabral silnejší elektromotor. Takže ak sa opýtate, aký výkon má vlastne nový Civic, odpoveďou budú parametre elektromotora, nie spaľováka. V Španielsku sme stihli telemetriou odmerať dynamiku a porovnať ju s niektorými konkurentmi z archívu. Výsledky sú tesné. Nový hybrid je podobne rýchly ako predchodca s 1.5 a CVT-čkou. Jeho pružnosť je na chlb zhodná so Seatom Leon 1.5 TSI. Ten síce je slabší, ale zároveň ťaží z nižšej hmotnosti. V Honde akoby pracovali dva týmy dizajnérov. Radikáli a potom konzervatívci. Pamätáte si na UFO? To bol vyslovene prízrak na ceste. Za ním nasledovala 9. generácia, to bolo síce tiež UFO, ale už také uhladenejšie, konzervatívnejšie. Potom prišla 10. generácia Civica, to bolo auto, ktoré ako keby ušlo z tuningového zrazu. Samé falošné mriežky, spoilery, okuliare okolo predných svetiel. No a Civic s poradovým číslom 11 je opäť raz skôr konzervatívnejší, ale rozhodne nie nudný. Celé auto je nižšie, je viac pricapené k zemi. Veľmi sa mi páči, ako dizajnéri opticky zmenšili túto masu plechu nad prednými kolesami. Ale nie je to len trik. Všimnite si, že kapota je najnižšie, ako môže byť. Ona vyslovene líže motor. Väčšinou sme zvyknutí, že medzi motorom a kapotou je istý priestor kvôli bezpečnosti chodcov. V tomto prípade je to vyriešené aktívnou kapotou. Tu sú pyrotechnické patróny, ktoré v prípade nehody kapotu nadvihnú a bezpečnosť chodcov by mala byť zaručená. Pozrime si svetlá. Tie sú vždy ledkové a vždy parabolické. Majú zaujímavé usporiadanie, lebo stretávačky máme na krajoch a v strede aj opticky oddelené sú diaľkové. Matrixová funkcia nie je v ponuke, maximum je automatické prepínanie stretávacieho a diaľkového režimu. Hmlovky tiež ledkové a vystrčené maximálne do rohov karosérie. Zaujali ma aj netradične vysoko umiestnené parkovacie senzory. Potom v domácom teste si vyskúšame, či majú naozaj dostatočne veľký rozsah a či zachytia aj vyšší obrubník. Karoséria je uhladená nielen dizajnovo, ale aj technologicky. Strecha je vraj prvýkrát zváraná laserom, takže tu nebola potrebná žiadna lišta a celé je to naozaj veľmi pekne uhladené. Opravte ma, ak sa mýlim, ale nemala predchádzajúca generácia bezviečkové hrdlo nádrže? Tu máme opäť raz klasiku. Ak tu niečo naozaj stojí za to, tak je to posed. Na pomery súčasnosti nízky, pasuje mi aj sklon volantu, skrátka ten posed akoby bol ušitý presne na mňa. V rámci testovacej jazdy sa sústreďte, či vášmu pravému kolenu neprekáža stredová konzola. Ja som s tým tak akurát OK. Palubná doska je kvalitná a pomerne nízka. Obsahuje prvky, ktoré poznáme z ostatných modelov značky Honda, napríklad multimediálny systém alebo prístrojový panel, ktorý kombinuje analógový rýchlomer so 7-palcovým displejom palubného počítača. V najvyššej výbave dostanete plne digitálny prístrojový štít. Takou dizajnerskou frajerinou je prepojenie výduchov klimatizácie. Zatiaľ, čo krajné si viem aj natvrdo zavrieť, tak tie prostredné nie. Skúšali sme to rôzne a skrátka to nejde. Jedine, že si presmerujete prúdenie vzduchu niekam inam. Veľký palec hore. Podsvietenie prístrojov si môžem stlmiť takto priamo na palubnej doske. Nemusím to loviť kdesi v menu dotykového displeja.
Výhľad je fajn. Napriek tomu, že auto je nižšie, presklená plocha by medzigeneračne mala byť väčšia. Už som spomínal, že áčkové stĺpiky sú teraz viac na kolmo, sú pomerne tenké, plus spätné zrkadlá sú posunuté viac dozadu, takže aj výhľad šikmo dopredu, či už doprava alebo doľava, je dobrý. Myslím si, že v porovnaní s predchodcom je trošku lepší aj výhľad dozadu, hoci to okno je stále pomerne malé. Na prístrojovom paneli ma zaujal výkonomer, ktorý je tu namiesto otáčkomera. Vlastne je to niečo podobné, ako máva Rolls-Royce. No my sme predsa len radšej sledovali reálne otáčky benzínového dvojlitra cez OBD zásuvku, aby sme vedeli, ako sa s nimi hybrid dokáže popasovať. Otáčky sa zväčša hýbu okolo 2 až 2,5 tisíc, keď na to viac šliapem, tak 3 tisíc. Aj vtedy je však hluk motora veľmi solidne utlmený. Najviac ho počuť v stúpaniach a pri prudkom zrýchľovaní. Ani vtedy však vyslovene nezavíja. Počúvajte. Civic síce má iba jeden stály prevod, ale elektronika znižovaním a zvyšovaním otáčok simuluje radenie. Ustálená 130 na diaľnici, na rovine, kedy je spaľovák napevno pripojený k pohonu kolies, znamená 2900 otáčok za minútu. Na rozdiel od hybridnej Hondy CR-V, dvojliter v Civicu má priame vstrekovanie benzínu. Akurát ho veľmi nevidíme, pretože je kdesi tu dole. Konštruktéri použili priame vstrekovanie z dvoch dôvodov. Jednak chceli, aby bol motor účinnejší a úspornejší a zároveň z neho chceli vydolovať trošku viac Nm, vyšší krútiaci moment. A to sa priamým vstrekovaním dá docieliť, pretože keď sa nám benzín vstrekne priamo do valca, zníži teplotu vo valci, motor je takto odolnejší voči klepaniu, nemusí sa škrtiť, nemusí laborovať s predstihom a môže zo seba vydolovať viac. Samozrejme, že sme sa pána konštruktéra pýtali, či je použitie priamého vstrekovania v hybride dobrý nápad. Odvetil, že áno, pretože na krátkych trasách aj tak auto jazdí väčšinou na elektrinu. Dobre, ale keď som ho trápil trošku dlhšie, tak priznal, že existuje riziko, že sa nám olej bude riediť benzínom a preto je interval výmeny motorového oleja nastavený na 10 000 km s tým, že riadiaca jednotka počíta studené štarty a má nejaký algoritmus, takže keď usúdi, že už je olej znehodnotený, cez palubný počítač vás do servisu pošle skôr. To zase bude porozlievanej kvapaliny do ostrekovačov. No, toto mohlo byť aj lepšie vyriešené. Komfort podvozka ťažko hodnotiť takto na španielských cestách, ale podľa nerovností, ktoré som zatiaľ našiel, sa zdá, že aj Civic by mohol ponúknuť typickú hondiackú kombináciu dobrých jazdných vlastností a zároveň veľmi solidného komfortu. A to napriek tomu, že pneumatiky majú medzigeneračne menšie profilové číslo a že sú nahustené na vyššie tlaky. Toto však naozaj zistíme až v rámci domáceho testu. Pokiaľ ide o odhlučnenie kabíny, tak aerodynamický šum sa mi zdá byť dobre utlmený, ale čo v Civicu stále dosť počuť, je hluk odvaľujúcich sa kolies, predovšetkým tých zadných. Podľa mňa by pomohlo napríklad pevné plato nad batožinovým priestorom a nie takáto látka alebo tkanina, ktorá tam je. Vysokonapäťová batéria hybridného pohonu je ponovom kompletne schovaná pod zadnými sradlami. Ešte za ňou sa nachádza benzínová nádrž. Tá má skromný objem 40 litrov. Takže hybrid nám nejakým spôsobom nezasahuje do kufra. Mimochodom, piaté dvere sú teraz plastové, sú ľahšie a konštruktéri kvôli ním ladili aj odpor týchto vzpier, aby sa dvere neotvárali a nezatvárali príliš ľahko, lebo to by vraj na ľudí mohlo pôsobiť lacným dojmom. Za dverami zostalo netradičné plato, ktoré poznáme aj z predchodcu. Takisto z predchodcu poznáme tento schodík.
ten nejde na vrúb hybridného pohonu. Pozor. Objem 410 litrov je o celých 68 litrov menší, ako mal starý Civic. Priznám sa, nemal som možnosť pomerať si kufor v predchodcovi a preto neviem, kde konkrétne výrobca ubral. Určite však ubral z priestoru pod podlahou, lebo ten je naozaj miniatúrny a veľmi plitký. Nastupovanie dozadu si pýta istú gymnastiku, keďže auto je samé o sebe nízke, plus strecha nám smerom dozadu klesá a nástupný prach je celkom masívny. Ten priestor na chodidlo tu nie je veľký. Keď už som dnu, tak sedí sa mi tu dobre. Pri rázvore 2,73 m sa nič iné ako štedrý priestor na kolená čakať nedalo. Aj chodidlá si mám kde zastrčiť, vzhľadom na to, že predná sedačka je spustená úplne dole. A ako je to s hlavou? Meriame 1,83-1,84 m a je to naozaj, že LTT. Pomôže, ak sa zadkom mierne posuniem dopredu, trošku sa akoby rozvalím a vtedy je aj toho miesta na hlavu dosť. A cena? No základ dnes stojí toľko, čo v minulej generácii najluxusnejšia verzia. Skrátka, Civic je dobrý a drahý.